Dobre, priateľa, pokračujeme ďalší blok. Juniori 15 do 18 rokov. Výškovo zhruba všetci porovnateľní. A budeme jeden po druhom. Roman Bizik skončil Mediaforem druhé miesto minulý týždeň. Pekný, výrazný, červené plavky, jediný, vynikajúco. Vynikajúco. Matej, dobre. Pekné. Stehná jak obor, krásne, pompezné. Vysekaný. 99 Pavol Kovalíček. Startovní číslo 104 Robert Jaroš. Na prvý pohľad Robert veľmi veľa oleja si nahodil. Si moc lesklý, trošku ti to ubližuje. Moc si to nahodil, fakt veľa. 18 Viktor Černák. Viktor asi jeden z najvyšších pretekárov, je to vidieť. 152 Lukáš Lajtoš. Lukáš, výherca z Mediaforem. Pekný pršok. Chrumkavé prsia, pozrite sa, aké má prsia. Normálne ako prstička, keď si kúpite. Kurácie veľmi pekné. Trošku mi chýbajú na ňom stehná, veľkosť stehien, lebo má uzučke dole, ale tak nemá byť chalaný to junior, takže to je úplne v poriadku. Keby som sa mal teraz pozrieť a vybrať si z toho top 3, tak automaticky 47, červené plavky, beriem Lukáša ako druhého, čiže to je taká hneď, že trojka a trojku uzatvorím. No, pozrieme si ešte ďalšiu pózu. Pravolok. Pravolok. Tak, pánové, dáme si druhé kolo čtvrtobratu, ale nejdřív se zrcadlově přetočíme, takže uděláme takového toho hada a ty na kraji pojď takhle za mnou, ostatní za ním, aby jsme se pěkně přetočili všichni. Jo? Funguje to skvěle. No to je tá kategória, ktorú som komentoval v Mediaforem, že sú náznaky u niektorých gynekomastie. Treba povedať však, že sú ešte vo vývoji a proste to je mladý organizmus. Čiže netreba hneď vidieť negatívne veci, ale treba sa na tým zamyslieť a možno z pohľadu organizátora to dať ako pustiť na dopingový test pri najhoršom. A jdeme na druhé kolo čtvrtobratu, čelní postoj. Pravokok. Dobre, čiže na prvý pohľad vidíme súťažiaceho v červených plavkách. Krásny uzučký pás, stehná, široký, hlboký chrbát. Čiže hneď vyčnieva z radu, veľmi pekné, veľmi pekné. Tie bočné pózy, keď si pozriem, tretí zľava, pozrite sa, ak má bohutný zadok, uzučký pás, pekné pózovanie, veľmi dobre vyzerá. Je síce útlejší spredu, 111, ale je zaujímavý. Výherca z minulej súťaže 152 má trošku zlé pozovanie. Ja by som tie nožky dával trochu od seba. Vyzerali by širšie a mali by tvar takého Včka do spodu. Tak obráteného V. Čiže veľmi úzko máš písavé nohy a trošku ti to ničí spodok. Pozri sa na ostatných chalanov, niektorí trošičku dávajú od seba a vyzerajú taký širší. Dobre. Počkáme si na rozhodcovné golovia, než si zoberú nejakú peťku a z toho sa vytiahneme postupujúci. 68. 111. 152. 47. 47. S tým súhlasím. A máme tady ještě jednoho startovní čísla 18. Výborné. Výborné. Toto sa dá úplne akceptovať, táto peťka. Keď to pre Berlíka robí to dobre, veľmi pekne, páči sa mi jeho hodnotenie. Základní postoj. Pozrite sa na tých chalanov. Krásny. Zoberte si, že to sú juniori do 18 rokov. 47. Pozrite na ten chrb. Ježiš. Matej Vyzvári.
152, Lukáš Lajtoš, hrudník. 68 stehna na prvý pohľad, pozrite, aké mám veľké bandasky. Poďme na tú bočnú pózu. Ja si myslím, že se to tak někdy trošku jako z tejto kategórie 5 je tá prvá trojka bude určite zložená. Čiže veľmi pekné kalani, veľmi pekné. Dobre, rozhodca sa ich dal usporiadať podľa výšky. A dvojný biceps veľmi dobré, veľmi dobré. Súťažiaci v strede, pozrite sa, aká šírka pásu dokáže brutálne ovplyvniť šírku chrbta. Proste keď je široký pás, bohužiaľ máte smolu, genetika vás neposunie a vyzeráte mohutnejší, širší. Napriek tomu, že má asi najväčšie stehna z týchto chalanov, je veľký pompezný, to má triceps, rameno, veľmi pekné, veľmi veľké. Bohužiaľ, ten pás je trošku širší, takže musíš extrémne veľmi veľa hmoty nabrať, aby si rozšíril vršok, aby to vyzeralo potom úzko. Brušné svaly, nápravo súťažiaci, veľmi pekný, tenký útly, ale vysekaný, 152 takisto. Čakaj sa spátky dozadu. Toto bola asi najlepšia peťka, ktorú mohli vyťahnuť. Druhá porovnávačka, startovní čísla 99, 104, 118, sem za mnou, 77 a 24. Tak, vystříhněte tam parádní základ. Tak, jdem na první pózu, dvojitý biceps zepředu. Súťažiaci číslo 24, pekná silueta tela, široké stehná, pekné. Vôbec mi na tebe nič nevadí, ale nie si trošku dotiahnutý, čiže viac by som separoval svalíky a odvodnil. Čiže chýbajú ti detaily, ale máš pekný nábeh na to, aby si bol v tej prvej šestke. Dobre, teraz je to vidno, súťažiaci 77, tie prstička sú proste vidieť. Pevne veríme, že to je iba z vývoja. Dobre, sledujeme teraz hamstring, ktorý má urobený a to, ako pracuje na nohách. Čiže súťažiaci druhý zľava, tie stehna sú veľmi slabé. Takže prvý zľava vynikajúce, stredný, pretekár, veľmi pekné. Druhý sprava, pekné, trošku sa leskneš, treba na budúce ten olej si rozmyslieť. Ťaháš veľmi oči, ale tá farba mohla byť trošku tmavšia, trošku by ti to pridalo možno na mohutnosti a vyzeral by si väčší, aspoň opticky. Poďme na triceps. Myslím si, že si ich vytiahol rozhodca ako druhú peťku. Myslím si, že veľmi korektne a pekne bol urobený tento výber. Sedí porovnávačka, startovní čísla 152, 111, 47, pekná trojka, veľmi pekná. Určite môže byť toto prvá trojka. Určite 47, 152 sú moji kandidáti na prvú trojku. Osobne uvidíme, aké budú mať zostavy, ale číslo 47 je pre mňa asi top za dnešný deň. Veľmi pekný chalán, veľmi Matej Vizvári. Veľmi pekne vyzeráš, Maťko. Lukáš má prepracované, pozrite sa, ak má zdraté ten nožiska. Ale je to vidieť, proste je vidno tú šírku tých stehien, že mu proste chýba ešte teraz hamstring. Pozrite sa na hamstring a vedľa naľavo Mateja, on je proste väčší pozovanie má lepšie, trošku sa trasie, ale to nevadí.
Pekne. Lukáš má toto pozovanie v maličku. Pekne. Pozrite sa, aké má šikmé svaly brušné. Teraz, pozrieme to brucho. Číslo 111. Tomáš Vetrák, pozrite. Ježiš, wow. Ne, ještě pojďte zpátky dopředu. se zařadí. 68 sem. Startovní číslo 18. Roman je súťažiaci, ktorý skončil druhý v predchádzajúcej súťaži. Osobne vyzerá dobre, ale má jeden defekt, ktorý mi na ňom vadí a nerad by som to takto hodnotil, možno sa mýlim a zbytočne tady nemusíme rozoberať. Ale nohy má, pozrite sa, aké má stehná. Oproti ostatným chalanom, pozovanie, chrbát, uzučký pás, rozťahnutý, pekný biceps. Pekná forma. Môžete vidieť, že pretekári sa začínajú už potiť teplo v sále. Je také príjemné pre ľudí, ktorí tu sedia v pódiu, teraz za pódium a v hľadisku. Je to príjemné, pre súťažiacich je už trošku teplo, ale je to normálne, čiže potom si to dajú prestriekať. Na poslední polozu No poďme chlapci, ukážte, čo vás je. Pozrieme sa na hĺbku brucha. Takže je pekne, Lukáš Lajto 152 a je to proste vidieť. Pozrite sa, tie šikmé svaly, brušné, pilovité. Pekné. Súťažiaci číslo 68, proste je Andrejko a ten pás trošku širší. A je to vidieť, ale nemusí to vadiť. To je stehná, má zase mohutné stehná. Pozrite sa, keď dokáže zapnúť a zatrieť stehno spredu. Má vysoko presekaný ten kvadriceps, takže to je fajn. Směřujte své úsilí na druhého rozhodčího primárně, dvojitý biceps. Chceme to rýchle s Petrem 2. David Pogal si vytiahol týchto dvoch chalanov, čo sú vlastne postavou úplne rozliční, čiže to je tenký estet voči, ak by som tam povedal, pokladáčových dláždičiek. Andrejko, prepáč, to bolo teraz myslené pozitívne. Zároveň rozhodčí, dvojitý biceps. A pozrite sa aj na strih plaviek, zaujímavé. A je vidieť teraz, hop, mám trošku, poď. A teraz, už si to pomýlil dvakrát, pozor na to nebolo vôbec dobre odpozované. Triceps. Dobre. Takže u mňa hneď poviem tipnúť víťaza, ale počkáme ešte. Na finále, na pózy, aby sme ešte trošku vylepšili to skóre a to odhádzovanie tých výsledkov. Ale chalani, musím vám povedať, moja poklona, vyzeráte veľmi pekne, veľmi pekne. Janko. Tak chlapi, poprosím, všichni dělejte na tu první čáru, nebo aspoň zimka, takhle prostě. Tak, dorostenci, semifinále máte za sebou, poprosím levou stranou, opustíte pódium.
to poradie je jednoznačne pre mňa prvé miesto, uvidíme, ako dopadne jeho prezentácia. Čiže vsadil na takú pomalú klasiku, predpokladám, že pozoranie bude pomalé. A precítené, zatiaľ mu to ide dobré. Pekná poza z boku, pekná veľmi. Presekané stehná, kvadriceps veľmi pekne vyzerá. Jedna z jeho predností, tie nožiska sú pekné, fakt. Ruky, biceps, vyšľachované, vypáskované. A je to veľmi pekný zaujímavý zjav, predpokladám, že máš veľa nápadničok. Červené plavky, jediný v tejto kategórii, veľmi pekný. Dobre, pesnička nás prebrala. Ľudia majú akčne takéto veci a tiež, čiže som o mnoho radšej, keď má hudba takéto grady, lebo ma dostane zo sedadla v momente, ak som povedzme odbiehol pozornosťou niekde inde, tak pri zmene hudby alebo pri ja neviem, nazvem to tak, že tonalite tej skladby automaticky začínam počúvať a pozerať toho pretekára, takže je to veľmi dobré. Pozrite sa, ak mám dekompresiu brušnú. Krásne stiahnuté brucho. Čo sa týka výberu skladby, tak aj to taký štandard, ktorý počujeme bežne, čiže možno do budúcnosti treba vybrať niečo, čím by si možno oslnil alebo priniesol niečo inakšie. Ale ops, trošku to ušlo. Ale pozy boli pekné, precítené, výborné. 152 Lukáško je víťaz Medias Forentu. No, uvidíme, ak sa popasuje so zostavou prezentácii. Poďme. Výborne, čiže má výraz tvári, čo je veľmi dôležité, že nerobí mu problém aj trošku dať mimiku a gestikulovať výrazom v očiach a v ústach. Dodáva to na výraze a lepších emóciách. Má peknú postavu. Trošku úzke nohy. Tie lítka uchádzajú, bohužiaľ, buď to máte, alebo to nemáte, to je tak, takže...
Ale predpokladám, že by na tom pracovať je ešte junior, takže je dostatok času. Je veľmi pekný, úhľadný, bočné po zimu proste idú, tomu svedčí. Výborne, máme top 6, sledujte, nechám vás pochádzať, takže nebudem do toho zbytočne vstupovať. Zády rozhodčí dvojky biceps. Pravý zároveň. Triceps na levou stranu. Čelem rozhodčí břícho stehna. Pokiaľ si mám vybrať prvú trojku, tak je to číslo 47. Že máte Vyzvary, číslo 2 je Lukáš Lajtoš a trojka asi číslo 18 Roman Bizik, čiže toto by bolo moje finálne poradie. Nič menej, číslo 68, to súťažiaci v strede nezaostáva, ale má trošičku širší pás. Bohužiaľ, on ti kazí tú formu. 68 teraz ukazuje hrudník spredu, biceps, áno. Na pátém místě dnes skončil Roman Bízik. Místo čtvrté obsadil Andrej Horáček. Jsme na bedně. Musím sa priznať, že číslo 111 som nemal na 3. mieste. Tomáši Vedrákovi. Čiže úprimne som si myslel, že bude trošku nižšie. U mňa vyhral určite súťažiaci číslom 47, Matej Vyzvári. Uvidíme, čo sa rozhodnú pre Lukáša. Ja by som Lukáša pustil trošku nižšie za tie stehná. Napriek tomu, že ten vršok máš lepší, ale kvôli tým stehnám by som ťa proste asi dal dole na druhé miesto určite. No, je to tam. Takže toto som sa trafil až na to 3. miesto. A dorosteneckým mistrem Slovenska se stává Matej Vyzvári. Trojka prvá, veľmi pekná. Čiže víťazovi treba zablahoželať, lebo to je taký nový chalan, veľmi pekný, pekné stehná, plavky, celý ziaľ, veľmi pekne vyzeráš. Blahoželám.